Čauču ľudia, vítam vás u nového videjka. Dneska budeme natáčať Counter-Strike, to je 10 partov a už skončíme. Neviem, koľko partov budem natáčať. Tak ja neviem, čo budeme robiť, že ľudia je podľa... Pozerajte. Ľudia... What the fuck? Prečo to nejde? Dobre, 3. Jedna. Oj! On má silnú zbraň. Počkaj, potrebujem takú kúpiť. Ľudia, ako sa dostaneme, ako si kúpiť? No. Ľudia, chcem vám povedať, že je rok 2018. Neviem, prečo tam dali istý rok, že je 2025, ako je 2018. Pozrite, fakt, to je fakt nereálne. Som otočil také videjka od roku 2. Nie, klamem, to nie je rok 2018. Som klamal, no. No normálne, neviem, čo budeme robiť. Neviem, ako si urobiť tak, aby to bolo ako dobré. No neviem, čo budem... To je pre mňa ťažké, level hard, to pre mňa, ale skúsim to ešte raz a sa mi to už podarí. Počkaj, F2. Trochu som si minul. Počkaj. Okay. Dobre, mám silnú zbraň normálne. Kokos normálne. Uiii, jepa. OK. To je moja zbraň. Ty kokos normálne. O ne. Má zbraň. Ne. Ty kokos ne. Ojoj. Nu. Ježiši Kriste, to. Ja už ani neviem. Ne, ty kokso. Poďme teraz, kúpime tú zbraň, ty kokose. Dobre. Dáme. Zastrelíme tak.
O. Rozbil. O! Rýchlo, rýchlo, rýchlo. Ja som normálne panikoval. Dobre. To sme kúpili. Dobre. Počkaj. Nie, ja. R sa prebíja. Máme 30-80. A viete, čo je tu takého zlého? Že keď sa rozbije taký most, ja sa prepanem a rozbijem tamto okno. Yes. Šo dynamic. Jehu. Ty kokos, to je noob. To je náš. Jedna dobrá vec. Oj. Ja som zabitý normálne. Normálne, trochu mi to vyšlo. Dávajte na to pozor. Ako, že som taký najlepší hráč v tejto hre. Úplne tu hrem. Pum. Dobrú. Chauvel. Neviem, že uvidíme.